Kladiem si otázku, čo na to poslanci koalície, takisto niektorí členovia vlády. Čo napríklad na to hovorí podpredseda vlády Peter Kmec. Celý svoj život bol diplomat, žil slušný život. A teraz je ticho. Pýtam sa pána vicepremiéra Kmeca, či je podľa neho táto novela aj s tým pozmeňovákom od Gašpara v poriadku. Či toto je v súlade s jeho svedomím a s jeho doterajším životom. Alebo Erik Vlček 6-krát zastupoval našu krajinu na olympiáde. Robil radosť celému národu, vyvolal hrdosť u miliónov Slovákov. Bronz z Aten, striebro z Pekingu, život, na ktorý môže byť právom hrdý. A teraz sedí v poslaneckom klube Hlasu a v stredu zahlasuje za túto nehoráznosť. Pýtam sa pána Erika Vlčeka, či toto má zapotreby. Po tom všetkom, čo on pre Slovensko spravil, či toto má zapotreby sedieť tam v nejakom klube s nejakými gaunermi a hlasovať za takéto hrôzostrašné veci. Ešte jedno meno, moja alma mater. Pani prorektorka Ekonomickej univerzity, pani Puškárová, aktuálne poslankyňa za Hlas, šéfka parlamentného výboru pre vzdelávanie, ďalšia solidná kariéra, ďalší slušný život, dobrá povesť. Bude pani prorektorka Puškárová vysvetľovať svojim študentom, prečo pre blaho krajiny bolo nevyhnutné znížiť dolnú sadzbu za korupciu do 250 000 zo 7 rokov na 0? A sú tu aj ďalší poslanci. Michal Stuška, toho poznám 20 rokov, tiež slušný človek, starosta Slovenského grobu, Štefan Gašpar, pani ministerka Dolinková, alebo pán minister Drucker. Veď to nie sú žiadni kriminálnici, ktorí by si potrebovali zachrániť kožu. Pýtam sa ich všetkých, prečo sa takto nechajú zneužiť na takúto špinavú vec. Chcem im pripomenúť, a najmä poslancom, koaličným poslancom, tým, ktorí doteraz viedli slušný alebo celkom slušný život, že nie sú na toto odkázaní, nemajú to zapotreby. A jediné, čomu sú oni podriadení, je ich vedomie a svedomie, a nie Pellegrini, alebo Fico, alebo Andrej Danko.